To bylo v tom roce, co bylo to sucho. Chlap přišel a povídá úplnou báj. Prý se žere z kojota sírový ucho, jestli nám neřekne, kde leží ráj. Pak začali kopce a šutráků fůry a jazyk nám otekdem bez vody dál. My cucali šťávu ze stromový kůry a ománskej ďábel se z oblaku smál. Nechci o něm slyšet, nechci nikdy vidět ománskej kraj. My setřený gumy, mi za pravdu daj. Zdravím. Toto je náš hotel Prvá noc, kde budeme bývať. Mirko skladá už bicykle. A meno toho hotela je asi takéto. Tak vyrážame z hlavného mesta. Samozrejme čo najrychlejšie. Tak volíme diaľnicu. Je to dovolené aj pre bajkerov. Je tu takýto široký mestský kruh, takže sme relatívne v pohode. Ománsky sultán. Udrela hodina poludnia a tým pádom aj obedňajšia horúčava. No a v týchto končinách je dobrým zvykom, že cez obedňajšiu horúčavu sa zasadne niekde do nejakej oázy, do chládku a takto sa popíja a relaxuje. Takže toto je náš štýl jazdy. Tak ďalší deň sme potiahli asi 15 kilákov po hlavnej ceste, kvázi diaľnici. Ale nemáme z toho výčitky svedomia, pretože ideme presne podľa slavného webu bikepacking.com. Ale už sme konečne odbočili a mierime do údolia Wadi al Muhajed, alebo niečo tak, proste tie arabské názvy mi do hlavy nejdú, ale nejaký al. Má tam byť úžasná kryštálová voda, kaňon a tak ďalej, takže sa tešíme. Čo, dobrá Daši? Áno. Až taká? Ale nepreháňaj to zase. No a zaplav trocha. No poď. Hlboká voda je, že? Aj celkom studená. Kaksa. Ale aká je osviežujúca. Tak dobré ránko, Dašenka. Jak si sa vyspala? Zima je tu. Zima? Dobré ránko. Tu? Na arabskom poloostrove zima? Husacia koža. Rána sú tu chladné. Rána sú tu chladné? No dobre. Tak keď hovoríš, tak asi to tak bude. Dobre, tak za chvíľku vyrážame. Tak včera sme konečne opustili asfaltky a vyrážame do hôr. Neviem, jak sa to volajú tieto hory, skrátka Ománske hory. Tie arabské názvy, to moja hlava nebere. Dneska máme 1500 výškových, údajne brutálna strmosť. Všetci sa tvrdia, že nikdy nič také strmé nešli, tak uvidíme, či to dáme. Zatiaľ ešte po ránku je chladno, no ale za chvíľu to arabské slnko začne fungovať. Takže už sa na to tešíme. Bude to makačka. Pokračujeme údolím vyschnuté rieky. Takých riek je tu skoro všetky. Volá sa to Vády. Tu je voda len keď príde nejaký lejak. No a cesta mierí do takéhoto brutálneho kaňona. Tak, toto je nádhera. Aj by sme sa okúpali, ale včera sme sa kúpali, takže
Teraz už po ránu nie, ale možno po ceste, keď niečo takéto nájdeme. Nádherné je to. Úplne úžasné. A došlo k najhoršiemu. Ani 34,52 nestačí v tejto strmosti a na takomto prachovom povrchu. Takže je to zahambujúce, ale dole z bicykla a tlačiť. Takže takto je to tu v tomto Ománe. Prvé vážnejšie stúpanie. Alejkum assalam, Daši. Ideme teraz hore na vrchol. Amiro, čau! Čau, salam alejkum! Alejkum assalam. Poď pekne na bicykli. Ešte 30 výškových. Ahoj, Daši. Tak jak to ide na Arabskom poloostrove? Ťažko. Len do 2000. Nevadí, Ale o hubu. o tom to je. Už máme asi 2000, už to myslím ďalej nepôjde. Máme 2005. 2005? Aha, Tak, v pohode. Už sme skončili pre dnešok. možno. A ešte dole kopcom. To už je nič. To ide samo, Daši. Aj na Arabskom poloostrove dole brehom to ide samo. Aspoň teda dúfam, no. Tak vchádzame do údolia Wadi al-Nakhar. Údajne jedno z najkrajších údolí v Ománe. Nazývané je Omanský Grand Canyon. Mirko, čo to máš? To je ťava. Ťava? Také veľké zviera má dva také drby. Ty brďo. To mám teraz takéto mäsko. Ťava. Čo k tomu máš? V tej ťave? Maybe. No, dostali sme niečo na pitie, nejaký mixovaný džúsik. A toto je nejaký obrovský chleba. Miro má ťavu na paličkách, že dobre. A ja mám nejaké kuracie s prílohami. Neviem, čo to je. Uvidíme. Tak ako, Daši, vyspatá? Čau! Dobré ráno. Dobre, dobre. Vyspatá do Ružova.
Drp. Dobré ráno, slnko mojich očí. Dobré ráno, moja Terenka. Salam alaikum. Táto je studená. A táto je studená tiež. Radšej. Dobre. وين ودي؟ كلام طيب قلت شوفوا صابوا خلاص ما دام اعطيتني خلاص طالع اعطاني هذه أماكنها ثلاث ألوان وهذه Jakiego wielkie wichalnice. I masz takie wielkie. Jaka jedna derda. بنبحها خلنا وقف الطاقي وخلنا مرة خلنا مكانات مناطقنا يا غبو هنا مع الشارع وغرب وغرب شنو؟ عوجتني يا رجال. ها؟ شنو الحين؟ جبتي يا خليت لا هلا
शुक्रिया या अल्लाह तेरी नेमतों पे, तूने मेरा दिल मोहब्बत से भर दिया है और मुझे अपनी नेकियों से नवाजा है। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। Hi. What's your name? Luni. Khalid. Luni. Zvedník. Jak sa bojíte? Čo sa bojíte? मेरी जिंदगी में तोहफे बहुत हैं और खुशी हर रास्ते को भर देती है। सच है कि दुनिया घूमती रहती है, लेकिन मुझे तेरी हिकमत पर यकीन है। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरी याद से मेरा दिल शांत है और तूने मुझे नूर दिखाया है। या अल्लाह तू कावियों कदीर है, तेरी रहमत या अल्लाह बहुत बड़ी है। तेरी मगफिरत या अल्लाह बहुत वसी है। तेरे साथ ही मैं हर रास्ते पर चल सकता हूँ।
Tak Daši, posledná večera v Ománe, jak chutí? Ja mám kuriatko Čo? ako vždycky. Ja mám kuriatko ako vždycky. Ale Nepočuť ťa, tuto máme diskusiu v arabštine. No, aspoň budeme počuť, ak kecajú Arabi. Kuriatko je výborné. A ty si vybral zase humus. A kamal. A Kamala. Chlebík, klasický. Tak uvidíš, No. či to bude mekučké mäsko a či ti bude Už sa nám zotmelo, už toto ožíva, lebo cez deň je to všetko mŕtve, lebo je horúčava a všetci spia. Taký tu je režim. No ale my sme boli na pláži dneska, veget, tam sa dalo vydržať aj cez deň. Ale už nás čaká len posledná večera a nad ránom odlietame. Tak, čaute. A tuto chodia aj nejakí zahalení spoluobčania, respektíve spoluobčianky. Ale my tu ideme po európsky, takto odhalení.